Čaute ľudia, v dnešnom videu budeme animovať túto rybu. Áno, budeme ju oživovať. Robiť toto. Ešte listy sa vedia hýbať, plutvičkami vie hýbať. No, a to je všetko. Viac už nevie robiť. Nevie lietať, nevie behať, nevie. Asi nevie rozprávať, vie robiť iba... Toto je kreator. To znamená, že sa z toho dajú postaviť 3 veci. Mám žaba a papagaj ešte. Teraz je to ryba. Napíšte inak do komentára, že či chcete s papagajom alebo so žabou ďalšiu časť. Dobre, tak poďme na to. Rybu si položíme sem pre tento zelený šuflík, v ktorom je Lego. Ja milujem Lego, akože. Takže. A ideme do Stop Motion Studio. Nový projekt. Foťák. Ach, jaj. To je strašne nízko. Ja musím to vyššie. Dobre, takže bum. Toto musím vyššie. Ja to zapravím. Pohode. Takže, urobíme fotku číslo 1. Takže, teraz pomalinky budeme otáčať rybu. Čakať, ako budeme otáčať rybu. Ach, no dobre. Mám taký nápad menší. Tak. Preč rybu. Tak. Toto, čo sa tu takto môže točiť, aby sme to pomaly mohli otáčať, pomaly, ale isto to tam pripneme. Není to vidieť na kamere, to je super. Čakať, nie, keď to otočíme takto, ojoj. No musíme to takto nastaviť, že to nebude náražať do tej steny. Takto to trošku, jaj, no dobre. Green screen. Prečo pred zeleným šuflíkom? Lebo tu je to tak. Green screen. Takže zvolíme si, no, áno, pod morom. Oh. Aha, tie listy sú zelené. A čo to plátno? To nechceš akože? No vidíš. No jaj. No, to nie je úplne najlepšie. Ach jaj, tie listy sú zelené, takže toto sa stalo. To je zlé. No dobre, tak bez toho. Tak, proste to normálne takto urobíme. Viete čo, proste to celé vymažem. A začneme od znova. Jedna fotka, otočíme to o trošku. Tak. Medzi tým, čo toto robím, dajte odber, lebo akože toto, no netrvá to úplne krátko, nejaká taká animácia. Teraz bude zamávať s tou plutvou. 1 hodina, keď natáčate, dokiaľ tam som mala ruku. Dobre, 1 hodina, keď natáčate, tak to je zhruba taká pol hodina, možno, nie, pol minúta, možno menej v tej animácii. Takže pol hodinu, nie, čo to rozprávam. Hodinu sa nad niečím sústredíte a potom to konečne pustíte a zistíte, že to trvá iba 30 sekúnd. Takže nejaká 4-minútová animácia vám akože zaberie docela dlho. Teraz bude zamávať s tou rukou. Sa hýbe. No dobre. Bude zamávať s tou rukou. Toto je ruka. Áno, veľmi krásna ruka. Toto je plutva, nie ruka. Zo strany na stranu. Toto, čo sme teraz urobili, to bude trvať 1 sekundu. No, dobre. Ja natočím ďalšiu sekundu. Vy počkajte na to, kým lusknem, lebo neviem luskať. No dobre, pridám tam nejaký sound effect a budem dúfať, že to je v pohode. Tak dobre. Teraz vlastne on už dozamával. Pustíme si to. Wow, to je strašne rýchle. Čakať, koľko to je frameov za sekundu? 12. Musíme ešte vymazať to, kde som mala ruku. Takže toto, to fuj, to preč hneď.
Takže to je aj tak docela rýchle. No je to v pohode. Dobre. Takže teraz pomaly, ale isto si dá tú plutvu dole a otočí sa. Tak to zanimujem. Vy si užite timelapse, lebo vy to máte rýchlo. Užite si animáciu. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať odber a napíš do toho komentára, že čo bude ďalej, že či žaba alebo papagaj.